Vítam vás pri ďalšej časti relácie Penalta. Pokračujeme v predstavovaní zimných posíl týmu FC Košice. A preto je dnes v našom štúdiu po mojej ľavici Matej Moško. Vítaj u nás. Dobrý deň, prajem, ďakujem za pozvanie. Mačo je u nás v Košiciach na hostovaní zo Žiliny. Dnes sa budeme ako inak venovať futbalu, ale zabrdneme aj do medicíny alebo zdravotníctva. Asi vieš, kam mierim. <rý> Určite áno. Ale aby sme sa tam teda dostali, poďme pekne po poriadku. Poďme k tvojej kariére a poďme od tých juniorských čias. Ako dorastenec si v Žilinskej akadémii mal veľmi úspešné obdobie, boli tam nejaké dorastenecké tituly, zahral si si tú juniorskú ligu majstrov, mládežnickú ligu majstrov a takisto si pôsobil aj v dorasteneckých reprezentačných výberoch, kde si sa stretol okrem Frederika Valacha aj s Robom Boženíkom, keď sa nemýlim. Nie, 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 presne. Takže vyzeralo to sľubne, kariéra asi tak, ako si si to predstavoval, všetko vyzeralo, že je na dobrej ceste, ako spomínaš na toto obdobie. Tak veľmi dobre. Ako môžem povedať, od začiatku akadémie v Žiline som si prešiel každou mládežníckou kategóriu, v podstate od U15, kde v 17. sme získali majstrovský titul, kde následne potom sme išli do 19. -tky. Tam sme sa rok adaptovali a ďalší rok sme vyhrali vlastne Tiež premiérovo pre Žilinu v 19. titul, kde následne sme potom hrali a Československý pohár, ten sme tiež získali. Takže bolo to veľmi, veľmi super obdobie. Ty si na Žilinskej internetovej stránke spomínal, že v Žilinskej akadémii dostane vlastne ten futbalista všetko, čo potrebuje. alebo podobnými slovami je to tam napísané, tak poďme si to rozobrať. Čo znamená to všetko? Čím je tá Žilinská akadémia taká, taká úspešná? Čo ponúka, čo neponúkajú iné kluby? Tak v prvom rade zázemie, ako čo všetko hráč dostane servis, keď už som, môžem to porovnať, aj keď som bol potom v Horavciach, tam tiež mladieži nemali taký servis ani čo tu. Čo znamená ten, ten servis, keď tu pôjdeme, napríklad konkrétne sú to nejakí mentory, ktorí sa o teba starajú mimo ihriska, alebo uh, sú ano. to jednoducho akože novšie šatne? Čo, čo to znamená konkrétne? Tak ubytovanie na veľmi dobrej úrovni, to sa nedá porovnať s internátom, tiež je to hradené. Keď sú to top hráči, tak je to všetko hradené. Aj strava, v podstate čas voľný, tiež chlapci tam trávia čas spolu. Ako... Partia je tam, keď som tam, keď som tam bol ja, tak partia tam bola veľmi dobrá. Všetko rozbehnuté, výborne. A potom, uh, prepáč, musím použiť Jolika, lebo uh, vysvetlíš nám, čo to je idiopatická trombocitopenická purpura. Učil si ma to pred reláciou, ale ja som si povedal, že radšej si to napíšem. Takže čo to je zranenie, choroba, lebo to ťa vlastne vyradilo z futbalu takmer na celý rok? Áno, áno. Dá sa povedať, že na celý rok. No, strata krvných doštičiek. V podstate bežný človek, poviem, 100 až 200, a ja som nemal žiadnu. Takže v podstate, keby som sa porezal, tak by som vykrvácal a nepomohol by mi už nikto. Ako na to človek príde, že, že niečo také má? To, niečo si zbadal na ruke, na nohe, alebo... V alebo... podstate na, na slabinách a na nohách sa mi vyhodili také malé krvné podliatiny, modrá, fialová, slaborúžová, také, také podstate krvné podliatiny, kde následne, už som to mal druhýkrát túto chorobu, takže už som vedel, o čo ide, takže som si zbalil len pár vecí a išiel som, išiel som do nemocnice. Že ty si, ty si vedel, takže prvýkrát, keď si to mal a... Nevedel som. Prvýkrát, keď som bol, tak som normálne fungoval, ale telo bolo enormne unavené. Kde v podstate bol som na bicykli a bol som unavený. Že lekári stretávajú sa s tým, s takýmto prípadom často? Lebo ja som to počul prvýkrát teda. Ja som sa ešte nestretol s človekom. Viem o jednej, o jednom malom devčatku v puchove, ktoré malo to isté. Ale ako je na tom, to už, to už ďalej neviem. A ja som sa ešte osobne nestartol so športovcom, ktorý by mal to isté a fungoval na vrcholovej úrovni. Ak to, ak to správne chápem, ty si to mal, potom sa ti to vrátilo. Môže no, sa to vrátiť ešte, povedzme, o 5 rokov, 10 rokov? Môže. Môže, nemusí. Ako, ne, ne, neprivolávam si to, ani nad tým nerozmýšľam. Ja som, sa, som rád, že som sa z toho dostal. Lebo druhýkrát som bol, bol horšie na tom, tam v podstate... Zliehavali aj obličky, ale to tým, že telo bolo už tak, tak v zlom stave, aj hrozilo círho za pečenie, lebo tiež všetko sa filtrovalo cez pečenie, kde pečenie tiež dostávala do zabrad. V podstate dá sa to len vyliečiť, nejak inak sa to nedá. Lieči sa to ako nejakými liekmi na, na tie krvinky? Keď som to mal prvýkrát, tak som mal tri liečby imunoglobíny. Druhá bola kortikoidy a tretia no. bola cyklosporín nekvorm. Dobre, a tým pádom, ak tomu teda dobre rozumiem, v tomto období, keď, keď to máš tú chorobu, musíš dávať absolútny pozor, nemôžeš ani, povedzme, že krajam pomaranč a nemôžem sa porezať, lebo to nezastavím. Ako si povedal, tak, tak to bolo. Ako musíš si dávať pozor, aby si sa neporezal, lebo keď sa porežeš, tak vykrváca, že nepomôže ti, nepomôže ti absolútne nikto tým pádom nejde vlastne len o to, čo krajam, ale môže ísť aj povedzme nejak, nejakú stravu, že, že niečo nemohol si zjesť, teraz poviem, stvrdnutý chlieb. Alebo... Dá sa povedať, ano. Môžete to porezať? Viac menej bola taká, taká tekutá strava, alebo niečo také, také mekšie, aby to nebolo niečo, ako, ako si hovoril ostre, alebo. To znamená, že v tom období, keď sa bavíme o tých deviatich mesiacoch, si asi na futbal tým pádom ani, nepomyslel z toho, čo, teda čo rozprávaš. Bolo to, bolo to dosť ťažké obdobie. Ako úprimne, chcel som to zabaliť, ale kvôli pár ľuďom a hlavne rodine som, som to nezabalil. Lebo bolo to, bolo to dosť ťažké obdobie. Ako vrátiť sa, vrátiť sa naspäť do toho, znova podávať tie výkony. Ako... Je to vrodené, alebo môže tomu nejak človek sa vyhnúť, povedzme nejakou stravou, či je to ruleta? To je ruleta. Hm. Tak ako je to s rakovinou, tak ako je to s každou jednou chorobou, je to, je to lotéria. Dobre, presuňme sa teda tých 9 mesiacov, čo sa udialo, že, že to, tá liečba predpokladom teda zabrala, mohla trvať kratšie, alebo mohla trvať dlhšie, ten čas 9 mesiacov bol pre teba aký? Dalo sa to nejako skrátiť, alebo tak bol, bol to dosť, dosť, dosť ťažký. Dosť ťažké obdobie 9-mesačné, kde tá liečba zabrala do, do mesiaca, kde som nepočítal, počítal, že to bude až tak rýchlo. Keď som to mal prvýkrát, tak som bol v Martine, kde som bol aj prvé dva týždne na iske na kábloch napojený. Takže počítal som, že, že to bude takéto niečo, ale ostal som nakoniec po VASKEJ, kde, kde do, ho hovorím, do, do mesiaca som, som bol relatívne OK, ale telo je v takom... V nepoužiteľnom stave, že není to sranda. Kým sa telo vyčistí z tých liekov, z toho všetkého, kým človek schodne lebo priznal sa, 10 kg som pribral, nebola to sranda. No a pomaličky postupne zaťažovať organizmus, ísť na bicykel, potom si oddychnúť. A bežné, bežné veci. Ako mal som jedného známeho, ktorý mi veľmi pomáhal, Jarko Michalka, týmto ho pozdravujem ten mi veľmi pomohol skrz tie tréningy, že chodil so mnou zo začiatku behávať, že dával pozor, aj vlastný otec chodil so mnou tiež, nechodil behávať, alebo na bicykli. Aby ja by som mal stále niekoho popri sebe, keď by, sa, keď by sa niečo stalo. A boli aj teda ľudia v tvojom blízkom okolí, ktorí ti povedali, že neblázni, kašli už na ten... Chvíba. Bolo, bolo, veľa bolo, bolo, bolo veľa. Ja ne, nečakal som to od tých ľudí, ktorí by to povedali, tak od nich som to veľmi nečakal, ale nakoniec som im ukázal, že som späť som tu. Asi, opäť sa troška vrátim tých 9 mesiacov, asi v ktorom období si sa dozvedel, že ten futbal by si ešte mohol hrať, že tie správy začali byť také tie pozitívnejšie? No, tak prvé dva mesiace som nechcel vôbec akože ani futbal riešiť, ani počuť. snažil som sa úplne akože nejak odstrihnúť od toho, lebo dosť som sa za začiatku s tým ubíjal, že už je, už je asi koniec a nedokázal som si to ešte tak hlave predstaviť, že by som skončil hneď, hneď s futbalom cyklistika ma zachránila, aspoň, že som mal Tour de France pozerať, tak som sa odstrihol a prešiel som na cyklistiku, no a potom, potom neskôr, keď už som bol v tom domácom prostredí, kde už som začal komunikovať akože viac aj s okolitým svetom, že s kamarátmi alebo tak som sa stretol, tak tiež bolo veľa takých, že skončí, veľa, že pokračuje, ja už vtedy som pomaličky začal na tým rozmýšľať, že možno by som to ešte mohol skúsiť, kde potom s rodičmi som sedel a po takej tiež dlhšej debate som sa nakoniec rozhodol, že, že pôjdem to ešte skúsiť. V podstate nemám čo stratiť, lebo keby som s tým sekol a idem niekde do roboty robiť a neprejaví sa mi to už nikdy, tak by som to mohol lutovať, že som Jasne. sa vykašlal na tú kariéru. Tak preto som sa rozhodol, že, že ja to si... skúsiť posledný host v penalte bol Rišol hasík. Sik. Teraz pýtam tak, ste dvaja, ktorí mali takéto akože dlhé obdobie bez futbalu a aj si niekedy tak porovnávate, že ja som bol hor, ja, ja som bol na tom horšie. Keď, sa, nie, že... keď prišiel Rišo v podstate do, do, Košic, tak som sa tiež s ním zoznámil a tak sme, ešte keď sme bývali na LOKy, tak sme sa rozprávali, ako nevedel som, že tak dlho tiež niekto bol, bol bez futbalu a vrátil sa, čiže to má tiež u mňa veľký, veľký obdiv za toto. Poďme ďalej teda, vrátil si sa k tomu futbalu a musím povedať, že asi veľmi príjemné obdobie v Zlatých Moravciach. Tam dokonca skupina o titul, boli tam pekné zápasy, Slovance sa vám podarilo zdolať. To bolo hosťovanie zo Žiliny. Ako spomínaš na toto obdobie, vrátil si sa teda, ako hovoríš, bol si pribratý, ale dal si sa predpokladám do, do, do tej formy. Musím povedať, že pomohol mi v podstate aj agent Miško Čierny, ktorý tiež sa pozná dobre s trénerom Horávec Benkovským, kde mi pomohol a Benjo sa ako keby tiež mi dal v podstate možnosť ukázať sa, kde, kde mi to vyšlo a som bol veľmi za to vďačný, že som mohol byť v tej najkrajšej skupine a slávne natituláno. No a potom ideme, ideme ďalej, vlastne hostovanie skončilo, tam nebola možnosť na nejaké predlženie s tými Moravcami, že musel si ísť naspäť do druhej ligy. No nešťastie bolo v tom, že som išiel na operáciu kolena. Takže sám hore vie, že ako by to ďalej ďalej bolo, že či by som tam ostal, či by som bol v Žiline, alebo čo ako ďalej. A pri tej operácii teda nikto neriešil, že ak ťa teda, povedzme, nare, to, že narežu, že tá krv, zase vykrvácanie, znova tá stará téma, to bolo všetko ako keby už... Nie, to, tam sa to nerešil. Ako Pri vyplánení papierov som ich na to upozornil, ale ja som zdravý, ja že, že neberem no žiadne ja, lieky, áno, áno, áno. Mm -hmm. v podstate som zdravý, zdravý človek. No a vlastne teraz si v Košiciach, spomínal si, že ťa oslovil najmä to, že volal ti priamo pán Vukušič, je to pre hráča, povedzme, väč, väčšia podstáka, mu volá tréner, že mu nevolá agent, nevolá mu manažer. Je to lepšie, oveľa lepšie. Ten hráč to bere, bere, aj, tak, bere aj tak inak, že prejavil sám tréner záujem, že není to cez druhú, tretiu, štvrtú osobu, alebo tak nejak, že je to v podstate priamo tréner, ktorý, ktorý prejavil záujem. Že ak tréner zavolá Nemanovi Matičovi priamo, tak košice majú vybavené, hej? <totipravene> <tipravene> <tipravene> tak to je, že potom na, na jeho agentovi a na druhej strane, ako sa dohodnú. Dobre, tak poďme k tým košiciam. Ty si, ty si zažil tu už vlastne premiéru toho nového štadióna, to je asi tiež pre teba možno nie je úplne niečo nové, lebo v tej Skupine OTTU si zažil tie štadióny. Dunajská, Trnava aj Slovana. Asi tiež pre Košičanov je to, je to veľká udalosť, ako to vnímaš? Uh, keď som sem prišiel, tak to bolo tiež, že, wow, že prišiel som do, do nového, ale tiež som zažil aj v mládežnických kategóriách lokomotívu, takže tiež viem, ako vyzeral ten štadión. Tento štadión mi pripomína trošku, trošku Dunajskú stredu. A už len chýba to, aby sa celý dorobil a bude to veľmi pekný futbalový stanok. No a čo tie zápasy? Naposledy, keď tu bol Rišo, bolo to po prehre s Banskou Bystricou. Proti tej Podbrezovej e, ste sa mohli ešte nejako dvihnúť, ale nebol to veľmi vydarený zápas. Mnoho fanúšikov už vlastne označovalo po tomto zápase už aj, že koniec sezóny, že už tam je veľmi malá šanca. Ako, si to, ako to vidíš ty vlastne teraz? Tak šanca je vždy. Šanca je vždy, treba bojovať až do posledného zápasu a aj keď sa nedarí, tak treba, treba, veriť a ísť, ísť a stále robiť všetko preto, aby sa zvyšné zápasy vyhrali. Odbrzovala si ukázala, že chce ísť jasne za tým postupom, Galčík, Pavúk, asi veľkých hráči, ktorým netreba dávať priestoru veľa. V tom zápase ho dostali a využili to. No. Červená karta? Nechceš sa k tomu vyjadrovať? No, len jednoducho, moja, moja školácka chyba. Potom proti Skalici si vlastne pauzoval, ale predpokladám, že si zápas videl, tam ešte mohli byť nejaké tie tri body, ale bol z toho iba jeden, to bol zase, nepoviem, že nevydarený, ale veľmi, veľmi smolný zápas asi, ten, ten koniec, veľmi asi mrzí ten gól na konci. No áno, bolo to cítiť aj v šatni, že všetci sme boli z toho takí sklesnutí a frustrovaní, ale Trenér nám ver, veril, my sme sa nejako zomkli a ten zápas s tým návestom to potvrdil. Aj keď začiatok bol taký, že sme sa rozbehli a ja dúfam, že ďalej to už pôjde všetko na, na výťaznej vlne. No a čo, to, čo ten zápas s námestom, tam z 8 gólov 6 bolo exkluzívny, naozaj na druhú ligu fantázia. Čo, čo povieš, Má, máš nejaký obľúbený z toho zápasu, ktorý sa ti najviac páčil? Fú, tak je tam, je tam veľa adeptov, ako ten, Druhý gol Lamestova bol, bol veľmi, veľmi, výstavný, ale Hetrik pačí ho to podľa mňa všetko zmietlo za stola. No a ďalší zápas teda doma Na si je príjemné teraz, že budeme hrať len, takmer len doma. Tam by mohli tie bodíky prichádzať. Určite áno. A budeme, budeme, si myslím, že robiť všetko preto, aby, aby sme ich získali a boli, boli ďalej v tabulke čo, čo najvyššie. Košice budú hrať so Šamorínom. No a o, na ostatné zápasy sa pozrieme v našej typovačke. Náš dnešný host ide typovať, my sa však ešte predtým pozrime na typy Ríša Lásika, ktorý trafil jeden presný výsledok. Bardejov síce nevyhral prvý zápas na ihriskách súperov, ale remíza 2-2 s Trebišovom im priniesla jeden bod a Ríšovi tri body do tabuľky. A my môžeme teda začať. Pravidla sú jednoduché, ak trafíš presný výsledok, máš 3 body, ak trafíš víťaza, máš 1 bod. Ku každému zápasu ti samozrejme niečo poviem, tak začíname. Podbrezová Púchov, prvá Podbrezová proti 13. Púchovu, Podbrezová v lige 12 zápasov bez prehry, ale ani Púchov nehrá zle, na jar dve výhry, dve prehry. Prehrali so silnou Skalicou a Bystricou, ale porazili Rohožník a Humenné prvý vzájomný zápas Púchov, Podbrezová 0-2, takže Podbrezová Púchov, typ 3-1. Váhal si, lebo si chcel asi tým Puchovčanom pomôcť? Ty videl, si som z po, videl som, áno, videl som posledný, posledný zápas o Skalicov a nie, nebolo to až také úplne jednoznačné. Raz ja troška odbočím ešte, videl si ten slavný zápas Puchova s Barcelonou, lebo myslím, že si mal vtedy asi 4, -4, 4 roky. roky. Nie, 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 nevidel. Ale, vždy, Ale vieš o tom období, áno, že áno, Puchov áno, mal veľmi áno. silné obdobie vtedy? Áno. Dobre, tak ideme ďalej. Slovan B, Žilina B súboj dvoch B tímov. Slovan 15, Žilina 8. Slovan ale 5 zo 16 bodov získal v štyroch zápasoch na jar. Slovan doma získal 15 zo svojich 16 bodov a Žilina B na jar takisto, ale len s jednou prehrou. Prvý vzájomný zápas ale Žilina Slovan bolo 5-0. Slovan B, Žilina. 1-2. 1-2. Žilina, takisto známe prostredie pre teba. Poďme ďalej. Banská Bystrica, Petržalka. Banska Bystrica prehrala v Komárne. Stráca 3 body na Podbrezovu, tam má ale zápas k dobrú. 3 body má zase náskok na Skalicu. Petržalka je 7, ale z posledných 5 zápasov vyhrala iba 1. Vzájomný zápas Petržalka, Banská Bystrica 1-2. Takže v odvete, ako to vidíš, Banska Bystrica, Petržalka? 3-0. 3-0. Humenné, Dubnica, Humené, 5. miesto, Dubnica 11. Humené ale po fantastickom úvode z posledných 7 zápasov 6-krát prehral. Dubnica na jar 2-krát výhra, 2-krát remíza 1 prehra. Vzájomný zápas Dubnica, Humené 2-1. Ale bol to prekvapujúci výsledok, pretože bola to jediná prehra v prvých 15 zápasoch, ktorú utržilo Humenné. Takže humenné Dubnica. 2-2. 2-2, nám mi to vlastne pomohlo. <laughs> by to tak bolo. Námestovo Bardejov, o námestove si nemusíme hovoriť, ale e, asi si bali už kufre do tej tretej ligy, 22 zápasov bez výhry, má, má, 3 body. Hra proti 14. Bardejovu, ten síce stále vonku ešte nevyhral, ale na jar má len jednu prehru. Bardejov námestovo, prvý vzájomný zápas 4-1, takže v odvete. Bardejov vyhrá 2-0. Bardejov vyhrá 2-0. No a Skalica Komarno, súboj tabulkových susedov. Skalica je tretia, 46 bodov, Komárno štvrté, 43 bodov, takže 6 bodový zápas. Skalica ale doma inkasovala iba 4 góly, Komárno ale vonku naposledy v novembri vyhrali. Čo je zvláštne, Komárno teraz síce porazilo Banskú Bystricu, ale predtým prehralo v Rohožníku, takže strieda svoje výkony. Vzájomný duel Komárno, Skalica 2-0, takže Skalica Komárno. 1-1. 1-1. No a záverečný duel Rohožník-Trebišov. Rohožník je 3 body nad pásmom zostupuje je 12. Trebišov 9 bodov nad pásmom zostupu, je na 10. priečke. Rohožník doma na jar prehral so Šamorínom, vyhral nad Komárnou a remizoval s Petržalkou, takže taká vyrovnaná bilancia. Trebišov ale vonku z 11 zápasov iba jedna výhrad Trebišov-Rohožník prvý vzájomný zápas 1-2, takže Rohožník-Trebišov 1-2. Pozrime sa na Matejové typy. No a to znamená, že naša relácia sa pomaly, ale isto chýli k záveru. Matej, to, čo Rišovi ti prajem, samozrejme, aby si mal úspešné pôsobenie v Košiciach a aby sa ti tie zranenia, choroby všeobecne vyhýbali. Chcem sa ešte opýtať, hostovanie do konca sezóny, je tam nejaká opcia, alebo ako je to s prípadným predlžením zmluvy v Košiciach? Je tam aj opcia. Bral by si Košice? Nebranil by som sa ak by sa postupilo, bol by to ešte krajšie samozrejme. Určite áno. Tak ďakujem, že si prišiel, že si si našiel čas. Bola to naozaj veľmi zaujímavá debata. No a s vami sa ľúčim takisto. Nezabudnite si nás zapnúť opäť o dva a Nezabudnite v piatok podporiť opäť chlapcov z FC Košice. Ďakujem vám za pozornosť a dovidenia.